Oktobrovezrnka. Zabudni na ťažké chvíle, ale nikdy nezabudni, čo ťa naučili. Dobrý deň, vážení diváci. Vítame vás v relácii Slovenské rači. V nedeľu 25. októbra v Hajdušici odznela slávnosť. Hajdušičania si zaspomínali na výročie narodenia a úmrtia hajdušického farára a národovodca kronikára Emila Koléniho, ktorý v Hajdušici pôsobil od roku 1869 do 1909, kde aj umrel a bol pochovaný v roku 1915. Najmä v tomto roku je sté výročie od úmrtia a 180 rokov od narodenia tohto hajdušického rodáka. Položením venca v hrobke Emila Koléniho na miestnom cintoríne sa začala slávnosť, ktorá pokračovala v evanjelickom chráme Božom, kde usporiadali spomienkovú bohoslužbu. Skutočne bol človekom, ktorý dával seba, ktorý neľutoval svoj čas, svoju sílu, svoju energiu, o čom dnes alebo modernej dobe sa veľmi často hovorí, o tej nejakej pozitívnej energii, o tom nejakom svojom čase, o tom nejakom individualizme alebo o tom nejakom čase pre seba. Keď pozerám jeho životopis, pomyslím si, bari ani nemal čas pre seba, ale iste ho mal a iste trávil čas sám so sebou, ale aj s Pánom Bohom. Dokonca, aj keď dostal po jednom líci, otočil aj druhé, žil to evanjelium a v tom je on pre nás aj dnes veľkým príkladom, veľmi významný kvôli svojmu príkladu skutočného kresťana na skutku. V pokračovaní odhalili pamätnú tabuľu, ktorú pri príležitosti z tého výročia úmrtia a 180. výročia narodenia Emila Koléniho venoval Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Okrem iného pripomenula Koléniho celomenšinovú rozhľadenosť a odohlanosť pestovať si svojich pokračovateľov. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, ako vieme, bol založený s cieľom zachovávať, rozvíjať a zveľaďovať kultúru vojvodinských Slovákov. A práve toto slovičko zachovávať je dôvodom, prečo sme sa dnes v Hajdušici zišli. Slávnosť pokračovala aj v modlitebnici, kde okrem otvorenia výstavy obrazov Miroslava Hráška knihu predstavil aj riaditeľ Slovensko-vydavateľského centra Vladimír Valentík. Táto kniha obsahuje výber relevantných textov, ktoré Emil Koléni napísal najmä do troch časopisov od Lichardových obzorov cez Martinský národný hlásnik až po teda Dolnozemský Slovák,
sú tu vlastne z dolnozemského Slováka početné texty, ale netreba zabúdať ani na slovenské pohľady, v ktorých vlastne uverejňoval tie najcennejšie, proste najserióznejšie texty, ktoré neboli spravodajského typu, ako čo je jeden z posledných textov zaradený do knihy Slováci v Banáte. Tento text Emila Koleniho Slováci v Banáte je veľmi vzácny aj z historiografického stanoviska, lebo on tu podáva vlastne aj štruktúru obyvateľstva. Je to seriózne pripravená štúdia o regionálnych záležitostiach, o ktorých ani nie je tak veľa zdrojov. Proste museli by ste, hádam, archívny výskum vykonať, alebo čo ja viem, aby ste sa k tomu dostali. Zostavateľ knihy Vladimír Hudec okrem iného poznamenal, že cieľom tejto publikácie bolo zoskupiť najzaujímavejšie články Emila Koleniho. Práve tieto články sú svedectvom nielen o jeho činnosti, ale aj o samotnej dedine. Zoskupené v tejto forme sú prvým knižným vydaním z dejín hajdušických Slovákov. Pracoval na rozvoji osady a o všetkom tom aj písal, samozrejme, do vtedajšej slovenskej tlače, dolnozemského Slováka, slovenských pohľadov, obzor a tak ďalej. Slávnosť svojou prítomnosťou okrem početných hajdušičanov poctili predsedníčka Matice slovenskej v Srbsku Katarína Melegová-Melíchová, čestný predseda Matice slovenskej v Srbsku Rastislav Surový, predseda Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Jan Slávik, predseda obce Plandište Milan Selákovič, potomok Emila Koleniho Jaroslav Boboš s rodinou. Ja som direktný potomok pána Emila, alebo jeho prastarého otca. Moja stará mama je vlastne vnúčka Emila Koleniho, Henrieta. Ona bola Čerfeľová a potom bola Bobošová, lebo sa vydala za môjho starého otca Vladimíra Boboša. Senior Sriemsky Jan Vinkovič, ako aj delegácie miestneho odboru Matice slovenskej z Bieleho Blata a radáča Vojlovice Janošíka a Boľoviec. Hajdušicu, malú dedinku v Južnom Banáte, v súčasnosti obýva trochu viac ako 600 Slovákov. Aj keď malopočetní, predsa sa snažia zachovať vlastnú identitu, jazyk, kultúru a tradíciu. Najmä prostredníctvom Slovenskej evanjelickej cirkvi, Matice slovenskej, Kultúrno-umeleckého spolku Bratstvo a Združenia žien Oko. Vzácnou spomienkou na minulosť je etnoizba nachádzajúca sa v jednom z najstarších domov v osade. V nej je pred prachom zabudnutia zachovaný niekdajší spôsob života a predmety, ktoré používali v každodennom živote. Ide o autentický dom, ktorý je stavaný začiatkom 20. storočia, presnejšie 1907 roku. A je skutočne príklad, ako sa v tom čase stavali domy. Dom je nabíjaný a jediný rozdiel od tej pôvodnosti, nech tak poviem, je to, že je neskôršie v 60. rokoch dostávaná táto chodba, v ktorej sa nachádzame, z pevného materiálu. V dome sú 5 miestností, z toho sú izba, predná izba, kuchyňa a táto chodba. A jedna izba ešte stále slúži pre zasadnutia výkonného výboru MOMSu, prípadne pre nejaké iné aktivity. To je Hodoličov dom, mnoho rokov tu žil fakticky hajdušický krajčír Michal Hodolič, no a zdedila ho jeho dcéra Zuzana Mostarličová, ktorá aj dnes žije v Belehrade a ktorá nám ho roku 2009 poskytla na bezplatné používanie, vďaka čomu ho my aj dnes ešte stále používame, aj keď sme v záverečnej fáze zabezpečenia prostriedku na kúpu domu.
tome máme hlavne etnoexponáty, ktoré Hajdušičania používali v období medzi dvomi vojnami a samozrejme krátko aj po druhej svetovej vojne. Máme tu aj veľký počet krojov, hlavne ženských. Sú tu i svadobné kroje, oblek mladej nevesty, čierny, taký, ako sa mladé nevesty skorej obliekali. Máme jednu košeľu, napríklad starú, už bezmála 80 rokov. Je tu aj dosť starých fotografií z toho obdobia, medzi nimi aj jedna, ktorú v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov pred niekoľkými rokmi ohodnotili ako najstaršiu svadobnú fotografiu v Banáte. Etnoizba je vlastne sídlo miestnej organizácie Matice Slovenskej, ktorá je spolu so spolkom nositeľom kultúrneho ruchu v osade. Okrem pravidelných aktivít plánujú vydať zbierku textov o Hajdušici v 19. storočí dlhoročného farára Emila Kolényho. Pre tú knihu sú rukopisy už prakticky hotové, že jedna časť daná aj na lektorovanie. Písali sme projekt do pokrajinského sekretariátu pre národnostné menšiny a prakticky od toho aj závisí, či kniha v tomto roku bude vydaná. Verím, že tam bude ozvená a že ľudia, ktorí o tom rozhodujú, že ten projekt schvália a že sa do konca roka budeme tešiť tej knihy. Okrem uvedenej publikácie MOMS plánuje zhromaždiť ďalšie exponáty a pre návštevníkov otvoriť aj tretiu miestnosť v dome. Týmto by prilákal početných návštevníkov a tak prezentoval bohatú kultúrnu pestrosť hajdušických Slovákov. Ty si paci a ja som pac. Urobíme. Už rok je náš život prastarých rodičov krajší, odkedy je strachyňa Bogosávlevič s nami. Dnes jeho veľký deň slávime, nesmierne ho rada máme, vrúcne pozdravy a bosky k prvým narodeninám Baťuškovi nášmu zasielame. Prastarí rodičia Jozef a Lídia Spišiakovi. Paci, paci. Robíme ťapi ťap. Ľavá rúčka, pravá rúčka, tlieska babka a aj vnúčka. Ťapi ťapi, ťapi ťap. Poďme spolu tlieskať. Paci, paci. Je ťažké uveriť, že čas tak rýchlo letí. Na torte, Baťuško náš, ti prvá sviečka svieti. Prvé kroky, prvé slová za sebou už máš. Každý deň niečo krásne tomuto svetu dáš. Dnes chceme s tebou osláviť tieto chvíľky vzácne. V živote nech slnko šťastia nikdy nad tebou nezhasne. Krásne a veselé prvé narodeniny. Michaela Spišiaková, vnúčka naša, dnes si opäť o rok staršia. Teší sa s tebou celý dom. Prejme ti veľa lásky, aby si bola šťastná v ňom. Starí rodičia Jozef a Lídia Spišiakovi. Ja mám narodeniny, povolám si všetky z mojej rodiny. Kamarátom mojim všetko prichystám, s oteckom aj s mamou k narodeninám. Čerstvé s vodou donesiem, postiec popravím, šaty zloží do sliny, preto
vesela, plná izba smier, som celá nadšená. Preto spievajme, pokým hudba všetkým dá, hudba nečí rany, hudba nie je zlá. Hudba znie v srdci, hudba telom preniká, hudba je pre všetkých ľudí sveta, láska veľká. Na krídlach motýlika prilieta prianičko, aby ti myška naša svietilo slniečko. Slniečko šťastia, lásky a nádeje, nech sa tvoje srdiečko z radosti zasmeje. Všetko krásne a veselé, 8. narodeniny. Blahoželaniu sa pripojuje teta Mila a teta Mája s rodinami. Dejanovi Jedinovmu k 18. narodeninám všetko krásne do ďalšieho života želajú teta, švagor, Ivan a Marina s rodinou. Svoje túžby stále bráň. Skúšaj kráčať s láskou a nebudeš viac sám, nikdy sám. Mať 18 je to v živote medzník významný. Ale tuší vôbec človek, čo ho čaká? No už si raz zaklopal na bránu dospelosti, tak sa už neobzeraj dozadu. Čo bolo, to bolo. Venuj sa budúcnosti a maj dobrú náladu. Možno si to ty, kto spasí svet, možno si to ty, kto chce byť iný, možno si to ty, kto chce ísť stále vpred, ale určite si to ty, kto slávi narodeniny. Už máš 18, už to vieš, už cítiš, čo to znamená, už kráčať po vlastných smieš, už je to povinnosť každodenná. Nech ti šťastie s láskou svieti, nech ti žičí osud tvoj, pevné zdravie, veľa lásky, spokojnosť a pohodu, šťastný život bez starosti a vždy dobrú náladu. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám.
Jozefovi Drenkovičovi všetko najlepšie k 60. narodeninám želajú jeho príbuzní. Srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Dedinka v údolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Spomínam na teba stále, na tie prekrásne chvíle, keď sme sa ľúbili, lásku si sľúbili, dievčatko roztomilé. Spomínam na teba stále, aké prekrásne chvíle, keď sme sa ľúbili, lásku si sľúbili, dievčatko roztomilé. Len to najkrajšie, čo život môže dať, k 60-ročnému jubileu chceme ti zaželať. Nech slza bolesti tvár ti nikdy nezmáča, žiaľ a smútok nech sa ti chrbtom otáča. Nech len zdravie, šťastie, láska a dobrota sú náplňou ďalších rokov tvojho života. Všetko najlepšie. Očička, nech sa ti o mne sníva. Prečo je osud tak krutý, prečo som o svete sám? Osudom súdený, láskovo klamaný, verím, že život je klam. Prečo je osud tak krutý, prečo som o svete sám? Osudom súdený, láskovo klamaný, verím, že život je klam. Že mládenec s pohárom zaleje, žiale, čo ja teraz mám. Piesňou ti prezradím, život nenávidí, aj keď sa ti usmievam. Človek má jednu lásku, tú, čo som ja tebe dal. Teraz sa sklamaný dedinou prechádzam, slzami zalievam žiaľ. Človek má jednu lásku, tú, čo som ja tebe dal. Teraz sa sklamaný dedinou prechádzam, vínečkom zalievam žiaľ. Pozerali ste reláciu V slovenskej reči. Dovidenia.